Dobrý deň. V tomto videu, ktoré je v poradí 6., si povieme o správe, lepšie povieme manažovanie otvorených pozícií. To znamená, pokiaľ ste prezreli predchádzajúce videá, mali by ste vedieť, ako zadávate príkaz prostredníctvom tzv. Zadania nového pokynu. Momentálne mám na mojej platforme zadaný obchodný príkaz, ktorý mám už nadstavený, mám tam objem, to znamená, mám kúpený jeden kontrakt, mám tam cenu, za ktorú som ho kúpil, mám nadstavený stop loss a profit target. Pokiaľ chcete robiť tzv. Management otvorených pozícií, tak si kliknete na otvorenú pozíciu a máte tu možnosti modifikovať alebo odstrániť. To znamená, pokiaľ si kliknete na modifikovať a odstrániť, otvorí sa vám tabuľka, v ktorej môžete previesť modifikáciu danej pozície. Automaticky máte nastavené na modifikovanie. To znamená, môžete pridať alebo ubrať jednotlivé parametre a potvrdiť. To znamená, pokiaľ ja to chcem navýšiť stratu, ktorú budem akceptovať, prípadne znížiť ju, môžem nadstaviť alebo zmeniť požadovaný profit target, odkliknem a uvedené sa mi zmenilo. Pokiaľ to budete vidieť, tak je to zmenené v tejto tabulke, kde je stop loss a kde je realizovaný profit. Ďalej to môžete management robiť aj tým, že si kliknete na graf. Ako vidíte, mám tu otvorenú pozíciu s nastavením profitu a s nastavením straty. Dá sa to nastaviť alebo posúvať aj prostredníctvom toho, že si klikneme na stop loss a jednoducho ho ľavým tlačítkom myši chytíme a posunieme na požadovanú hodnotu, ktorú chceme. To isté môžeme spraviť aj s profit targetom. To znamená, môžete to robiť priamo z grafu. Manažovanie vašich pozícií. To znamená, momentálne som zmenil hodnoty svojho profit targetu a zmenil som hodnoty svojho stop lossu, ktoré vidíte aj v týchto zónnych častiach. Pokiaľ, keď to zmeníte, tak sa vám tam zmenia aj hodnoty. Takže to by bolo zhruba video k tomu, ako sa dajú manažovať otvorené pozície, ako vy môžete meniť, nadstavať, to znamená ešte raz rekapitulácia. Pokiaľ máte otvorenú pozíciu, tak si kliknete do tohto pola, máte tam možnosť modifikovať alebo odstrániť, jednoducho si kliknete na to a máte k dispozícii modifikáciu pozície, ktorú máte momentálne otvorenú. Pokiaľ nemáte aktuálne parametre, ktoré boli funkčné, tak vám to neumožní zmeniť danú pozíciu, to znamená, musíte tam kliknúť alebo pridať, ubrať, aby ste mohli vašu pozíciu zmeniť, pretože pokiaľ to dáte na pôvodné nastavenie, tak vám to neumožní robiť žiadnu zmenu. Takže ja keď to posuniem, odkliknem, tak sa mi to automaticky zmení v nastavení. Či už v grafe, alebo samozrejme v pozičnom okne.